Takže čau, dnešok, v tomto videu sme pri ďalšom videu počas Footies Pro Mama vo FIFA 21. Dneska tu máme piatok, takže mal by byť celkom zaujímavý content. No a my sa asi poďme rovno pozrieť na to. Čo tweetli by the way EA, tak je toto tu. Jednoducho, že... Počkajte, pootvoráme si ešte preview packy najprv. Máme tu proste tweet, že the release of the Footies Trade Upgrade Winner SBC has been cancelled due to an unexpected issue. Čiže tam vznikol nejaký problém, proste s niečím a proste nasrac, takže dneska nebudeme mať toho SBC hráča, super, mne už nestihnem kúpiť tento pack, či? Jo, ale asi aj tak by to nestalo za to. Každopádne, poďme sa pozrieť, čo máme dneska v novej v kontente. Vieme, že teda Footies výherca proste nevíde, ten Vardy alebo Haaland, lebo proste je niečo dokazila, takže super. Ale máme tu dynamické duo, Witzel a Munier, OK. Takže máme, ty vole, máme Akanjiho v Objectives, máme Witzela v Objectives a máme ešte Muniera v Objectives. Čo ti dáva? Čiže to bude normálne trio, môžeš urobiť úplne nádherné. Tak počkaj, takže Akanji, Witzel, ktorý vyzerá neuveriteľne, 90 plus na všetkých statoch. A posledné, dobre, pozrieme sa na tie požiadavky. V režimu živý priateľský zápas fut Bundesligovej základy, vstrelte 2 góly z obranci. V 5 rôznych víťazných utkaních režimu živý priateľský zápas, OK. Skorujte z Belgičany, OK. A dostaneš Muniera, ktorý vyzerá tiež neuveriteľne, OK. A potom to máš čo, potrebuješ streliť 15 gólov v troch rôznych zápasoch, skorujte s Bundesligovými záložníkmi a majte v základnej zostave Muniera a v 8 rôznych zápasoch máte prihrať na gól s Munierom, OK, takže to bude asi najlepšie potom Muniera hrať in-game niekde v zálohe alebo tak, aby ste potom ľahko mohli prihrávať na góly s ním, ale už nepotrebujete výhry, takže to nie je úplne extrémne hard, takže vám to zaberie čo? 13 zápasov, keď dobre počítam, najmenej. OK, ako, čo je fakt hrozne zaujímavé, že hovorím, jeho dáte na SOčko, jeho dáte na POčko a Witzela dáte na SDZko a máš ty vole perfect link a máš strong link ešte za Kanjim, proste máš neuveriteľné trio úplne zadarmo, proste, ktoré vieš dať do hociakého týmu, lebo linkujú navzájom úplne neuveriteľne, keďže je to úplne, že trojuholník proste, tak už nepotrebujú žiadne iné linky. Takže to je úplne neuveriteľné, že dali proste troch hráčov z toho istého klubu takto túto do Objectives proste v jeden týždeň, takže fakt šialené karty a pre toho, kto ešte napríklad nemá nejaký dobrý tým, nedávno začal hrať FIFU, tak je to úplne super, lebo proste môžete si pogrindiť, hovorím, za doslova zadarmo, len za čas, ktorý do toho venujete, proste úplne neuveriteľné trio v obrane, takže velice cool. V milníkoch nemáme nič nové, no a v tímoch máme stále toto tu jedno hlasovanie. Poďme sa pozrieť, či nám teda náhodou vyšla aj nejaká tá SBC. Keď hovorili, že hento nevíde, tak uvidíme, že či nám niečo vyšlo predsa. OK, máme tu únorový oblíbenec Footies a je to El Sharavi, ktorý mal vlastne vtedy veľmi populárnu flashback verziu, keď si spomínate. Takže únor, počkej, únor to je január? Dobre hovorím? Dúfam, že nie som teraz za retarda, sorry, nepoznám až tak dobre tie české mesiace. Takže tuším, že toto je januárový obľúbenec, ak sa nemýlim. Tuším, že v januári vyšiel 5-vidičkové skedy, 4-vidičko a weak foot, vyšší stredný vrkrytý 178 cm. Akože vyzerá solidne, ale nevyzerá úplne najlepšie. Už sme mali proste napríklad, tuším, Alessandrini vyzerá lepšie statovo, aj Sané vyzerá možno trošku lepšie. Takže není úplne, že neuveriteľný, ale tak má 5-vidičkové skedy, má tie správne, tie potrebné staty má veľmi dobré, dáš na ňo asi Hulk Hamstyle by som odhadoval. A bude mať akože veľmi solidné staty, tak či tak 4 segmenty, OK, čo tam budú zase nízke ratingy, OK, to je v pohode, to je celkom pohode by som povedal, takže zase sa snažia EA urobiť proste drahé proste tieto nízke ratingy, takže tak, čiže máme tu 80, 79 a potom 11 zlatých hráčov a 11 zácnych zlatých hráčov. Takže veľmi ľahké na pogrindenie, keď napríklad hráš draft alebo niečo, padnú ti proste obyčajní zlatí hráči, môžeš to sem dať a 44 hráčov ti získa tohto tu El Sharabieho, ktorý vyzerá veľmi, veľmi solidne. Takže, OK, ako tie požiadavky sa mi celkom páčia. No a pozrieme sa na to, čo tu, či tu ešte teda niečo je. Predpokladám, že už asi nie, keďže hento malo výjsť, ale nevíde to. Toto je nové, tuším, asi, nie som si istý. 80 rating, 90 chemistry, to bude dosť drahé. A čo tam máš? 30 kápek. Podľa mňa to nebude stať za to, lebo teraz obzáš, keďže ten El Sharavi vyšiel, tak 80-ky budú drahé jak fras, čiže toto asi nebude stať za to, bude to predražené, bude to stať možno aj 25 tisíc táto SBTčka za 30 kápek, takže by som sa tomu vyhol asi. Toto sme tu mali,
Toto sme tu mali. Čo tu ešte? Máme tu ešte niečo zaujímavé? Oh my god. 5x90 plus upgrade z druhého týmu Footies. OK, čiže tuto máte garantovaných hráčov, tých, ktorí padajú tie špeciálne karty, čiže nedostaneš tu obyčajného gold hráča. A všetko je 90 plus rated. Není to opakovateľné, môžeš to spraviť iba raz. No a čo za to chcú? OK, takže chcú dva gold squady od vás. Hovorím, zase sa snažia urobiť čo najdrahšie proste tie ratingy nízke. A potom 85 rated squad 100 TV alebo TOT s hráčom. Akože, neviem, či to vyslovene bude stáť za to. Ako, možno to stojí za ten risk, keďže je to 5,90 plus rated hráčov, sú tam všetci možní Team of the Season hráči a môže ti padnúť fakt, že niečo dobré, ale chcem sa pozrieť na tú hodnotu. Čiže 85 rated squad bude stať pravdepodobne čo? Pozrime sa na to. Nejakých 80 tisíc je asi férové povedať. 80-90 tisíc. Dajme, že 90 tisíc kvôli tomu, že tam máš toto alebo to zráča. No a potom tie dva skvady zvyšné, čo ja viem, akože to možno vyjde na nejakých 110 tisíc, ak nemáš nič v klube. Ale tieto dva sklady sa dajú veľmi ľahko urobiť z klubu. Každopádne, dajme tomu, že 110-120 tisíc to bude stáť, hej, samo o sebe. No a padne vám 5,90. Čiže garantovane sa vám vráti 20 tisíc krát 5, to je 100. Jo, 100k sa vám vráti vlastne garantovane. To znie celkom fajn, nie? To znie akože asi celkom fajn, by som povedal. Lebo veľká šanca, že dostaneš aspoň nejakú 93-ku, 4-ku a už sa ti vráti proste hodnota toho peku, keď to bude vychádzať, teda dajme tomu na tých 120 tisíc, ak náhodou nepôjdu nejak mega, mega vysoko teraz 85-ky kvôli tomu, alebo toto, že by išlo, ty vole, ja neviem, na 5k by išiel každý zácny zlatý hráč, vieš. Takže uvidíme, čo spraví market, ale hovorím, ak to bude tých 120k, tak reálne to asi stojí za to a napríklad ja osobne by som asi išiel do toho na svojom účte proste. Myslím si, že to asi stojí za ten, není to zlé. Dobre, vyzerá, že to je asi všetko k SBCčkám na dnes. Mal ešte vyjsť ten výherca toho futy z hlasovania, ale nestalo sa tak, lebo proste EA fucked up, proste topka. No a nové hlasovanie nemáme, hej? Očividne asi vyzerá, že nie. Dobre, môžeme si otvoriť ešte preview packy, pôjdeme sa pozrieť na toho Vicela a Muniera in-game, jak vyzerajú, a uvidíme. A ešte toho Elsharavyho samozrejme som zabudol, čiže rozkliknem si ich tu všetkých a pôjdeme sa na to všetko pozrieť. Čiže. Môžeme začať napríklad objektív kartami. Čiže máme tu Vicela, ktorý dostal oproti flashback verzii, ktorá vyšla úplne na začiatku FIFA, tuším prvý flashback hráč v SBC. 10 pace, 7 strely, 5 prihrávky, 9 dribbling, 19 obrana, 19 fyzická sila, 90 plus na všetkých statoch. Wow, OK. Agility balance je jediný mínus a je dosť vysoký. Na štvoredičkové skilly, štvoredičkovú weak foot, čiže... Ako, hovorím, stále, môžeš hrať kľudne na EZ-ku. Jo, ako EZ-ko má všetko, čo má mať, hej, proste určite bude veľmi solidný, ale nebude podľa mňa lepší ako niekto, ako napríklad Atal, alebo kto ešte tam vyšiel, teraz si nespomeniem, Atal, Akuňa, títo typy hráčov, lebo majú samozrejme 5 vidičkové skilly, weak food a tak ďalej, a sú trošku mršnejší, trošku nižší. Vicel by bol úplne perfektný aj ako SDZ-ko, hej, dáš na neho skálu a máš z neho perfektné SDZ-ko. Má doslova všetko, čo potrebuješ, aj viac proste. Máš to vidičkové skilly, aj weak food, čo je super, má proste veľmi solidný dribbling, veľmi dobré prihrávky v tých správnych statoch, veľmi dobré stejčo, ani tak nepotrebuješ moc na SDZ-ko a všetko toto už má proste perfektné. Čiže ako SDZ-ko, ako EZ-ko, veľmi solidný. Ja by som ho asi skôr hľadal ako SDZ-ko kvôli tomu, že hovorím, na EZ-ko by som asi preferoval niekoho mršnejšieho, niekoho s možno s lepšími skillmi, čiže nejaký Akuňa a tal niekto v tom zmysle, ale dá sa hrať rozhodne aj tam a v tom prípade by som na neho dal Engine Handstyle. Takže veľmi solidná karta v Objectives. No a Munier na POčku, trojvidičkové skilly iba, štvojvidičkový weak foot, čiže z toho dôvodu by som ho asi in-game nehral nikde inde ako v defenzívnych rolách. Čiže hovorím in-game, buď ho hráš podľa mňa na POčku, SOčku, alebo SDZ-ku, alebo LOčku samozrejme ešte. Takže tieto tu pozície by som asi ja volil. Okrem toho by som asi nešiel do inej pozície, lebo tie trojvidičkové skilly sú dosť obmedzujúce, ale na defenzívnu vec, na defenzívne veci proste mu to všetko postačí. Čiže hovorím, podľa mňa to je tiež solidný hráč,
Náhodou fakt to SOčko byť pre ňoho vôbec nebolo zle, lebo pozri sa, je hrozne vysoký, keď dáš na ňo Shadow, má 99 pace, 97 obranu, 96 fyzickú silu alebo skálu, to už je jedno, čo uprednostníš, čiže podľa mňa možno na SOčku by bol predsa len najlepší, hej. No a samozrejme hovorím, môžeš ich zlinkovať úplne, že krásne, hej, keď si proste dáme túto nejakú formáciu, kde to máme tak, že 4-3-3, ktorá to je táto napríklad, jo, tak pozri sa, hej, môžeš dať, že Akanji, môžeš dať, že Munier, a môžeš dať túto proste Vicela, ak nám ho to aj odporúči, jo, môžeš vidieť. A teraz, ak do brany dám tuším aj hocikoho, napríklad, ja neviem, Hart ma napadol a ty vole, Diaz, Ruben Diaz, tak vidíš, jo, on je na full, on je na full, on bude na full, aj keď tu dáš hociakých hráčov, čiže doslova toto trio môžeš vopchať do každého skvadu, je úplne jedno, čo máš okolo nich, proste, takže podľa mňa, big win od EA, veľmi solidná selekcia hráčov, keďže ich môžeš takto krásne zlinkovať a proste za nejakých čo 20 zápasov dokopy máš proste toto trio splnené a sú to úplne neuveriteľné karty. Takže hovorím, ja osobne by som asi Akanji ohral na SOčku spolu s Munierom, na SOčku by som mal niekoho, kto bude ti hrať POčko a LOčko, niekto, kto bude hrať LOčko, to by som asi spravil ja, ale Munier môže zahrať kľudne aj na POčku, len hovorím, tá výška by ma lákala asi, že ho dať skôr do stredu, takže toľko k nemu. No a posledné, čo nás čaká, je samozrejme tento tu El Shaarawy, ktorý, hovorím, nedostal až tak neuveriteľný upgrade, okrem fyzickej sily. OK, fyzickú silu mu boostli veľmi, veľmi solidne. Čiže plus 2 pace dostalo proti flashback karte, plus 5 strely, plus 9 prihrávky, plus 4 dribbling, plus 6 obrana a plus 17 fyzická sila. Takže najväčší rozdiel, čo budete pociťovať, je tá fyzická sila. Lebo vtedy mal 86 staminu, čo bolo OK, teraz má 94 staminu, dribbling má veľmi, veľmi solidný, ale nedostal tam nejaký neuveriteľný upgrade, takže hovorím, podľa mňa asi Hulk. Jo, 100% Hulk. 100% Hulk, dá mu to ten shot power potrebný, dá mu to skoro max staty proste v strelách, dá mu to max pace, dá mu to solidný boost ešte aj na fyzickú silu, prihrávky má dostatočné a dribbling má tiež veľmi dostatočný. Má 5 jedičkové skilly, 4 jedičkové weak foot, takže solidný hráč a hovorím, akože za tie segmenty to nevyzerá zle. Neviem presne teraz, na koľko teraz vychádzajú tie všetky segmenty, ale môžete vidieť, všetkým sa to páči, hej, takže myslím si, že to bude dosť dobre. Počkej, to je nové? Wait, to je nové? Ono to akože vypršalo a teraz prišlo to znovu to isté, alebo je to niečo iné? Počkaj, to si chcem prečítať. To som si myslel, že tu je ešte z minula, ale ono to asi vypršalo a asi to dali zas to isté, I guess? Čiže upgrade. Jeden, výmenou jednou predmetu získajte hráča z narození food. OK, vyzerá, že to je to isté. Keď tak daj, opravte ma v komentároch, ak náhodou hovorím blbosti. Ale myslím, že je to presne to isté, že len to vydali znovu, že sa absolútne nič nezmenilo, ak sa nemýlim. Nevidím tu nič inak. Jo. Myslím, že je to presne to isté, ak sa nemýlim. Presne tie isté požiadavky, presne tie isté odmeny, všetko by malo byť rovnaké. Hovorím, ak sa mýlim, dajte vedieť v komentároch, ale nemyslím si, že to je inak, ako to bolo predtým. Dobre. Čiže, keď sa pozrieme na toto, tak jo, môžete vidieť, je ten 90 plus upgrade sa ľuďom páči celkom, takže hovorím, ako ja by som to určite odporúčal, lebo fakt, musí vám padnúť doslova 5 90, aby sa vám to neoplatilo. Hej? A tých 5 najhorších 90, ktoré sú fakt, že fodder, že proste vám nepadne nikto použiteľný. Takže myslím si, že to asi stojí za to fakt risknuto, podľa mňa to není žiadny velikánsky risk. No a potom, čo nás tu čaká, tak je ten El Shaarawy. Ja chcem zistiť, že koľko bude stáť. Vieme niekde zistiť. Rare squad alebo niečo také? Tu nemáme. V Depajovi sme mali nejaké tie rare squady, že? Jop, takže obyčajný gold squad je celkom dosť drahý, očividne. Očividne je dosť drahý. Á, dobre, ľudia toto moc nepostávali, takže o nejakých 5000 tento squad, hej, rátajme 5000, dá sa to možno ešte aj trošku lacnejšie. No a potom rare gold squad na koľko vychádza aktuálne? Fakt tak veľa? Fakt až 20 000? OK, dajme tomu, že toto je možno nejakých 30 000 dokopy, hej, možno menej trošku, dajme tomu, že 30 000 dokopy, no a potom ťa čaká 79-ka, čo nevieme, koľko bude, keď to 80-ka je nejakých 30, tak to máme 30, 60 a dajme tomu 20, čiže no kapa, on aktuálne, ak som to nejak správne spočítal cca, tak by mohol výjsť na cca 80 000, možno aj menej. To je šialené, kamo, to stavaj hneď teraz, nie, ty vole. Akože dobre, není zas lacnejší ako 95-ka, ale za nejakých 80-ka a zároveň veľa z vás určite bude mať aj niečo v klube z týchto nízkych ratingov, tie sa ľahšie získavajú ako tie vyššie ratingy, tak poďme to fakt znie ako veľmi, veľmi, veľmi dobre nacenené. Jo, reálne, možno to bude aj menej trošku, hovorím, podľa toho ešte čo máte v klube, možno máte nejakých untradeable hráčov, tak seriózne, akože za túto kartu, akože nejakých
70-80, to je úplne šialené. To je fakt, že to nám doslova jej dáva, že tu máš, vyskúšaj si ho, každý ho môže získať proste veľmi ľahko. Takže veľmi solidné by som povedal, veľmi solidné dneska, hovorím, až na to, že nevyšiel ten hráč, čo mal vyšť, ten výherca, Haaland alebo Vardy, tak dneska veľmi, veľmi dobrý content by som povedal, objectives nice, a potom tento upgrade proste tu, tento pack sa oplatí a ten šaravý obzvlášť, ten fakt je veľmi solidný a ho asi spravím len tak for fun, lebo je fakt veľmi ľahko na veľmi ľahký na skompletizovanie, prečo nie, hej, za vyskúšanie, takže môže byť, dajte mi v komentároch, čo si vymyslíte o dnešnom kontente, čo vás najviac potešilo, či budete plniť toho šaravýho, ja ho reálne asi splním, lebo fakt veľmi ľahký je na skompletizovanie, čiže pohodička, no a asi toľko k tomu. Možno dáme stream z tých 90 plus packov, by the way, takže ak bude stream, tak bude možno nejak 19:30-45, takže môžeš keď tak dojsť potom počilovať, pravdepodobne dáme stream z tých packov a možno aj nejakú víkendovku, takže to dám vedieť potom na sociálnych sieťach, na Instagrame a tak ďalej, takže to bude všetko k dnešnému videu, šupni sem like, ak sa ti video páčilo, daj sem odber, zapni sa vecie, viac podobného kontentu, no a vidíme sa pravdepodobne zajtra, ak zase je niečo vydá, snaď už videu toho Haalanda alebo Vardyho, čaute ľudia.